Adri, čo tam robíš? Ach, to si nevšimajte. Proste, ako som u nového videa, no vidíte ľudia, tak on gabody šiali. Nie, a gabody, Nebudem sa, hej. Adri, volám sa na Gabody. Gabody. No tak, no ne, gabody, no. Tak, treba no ľudia, toto bude také krátke videjko, ale teraz ešte nekončíme, nebojte sa. Si takto pekne položím niekde sem kamerku. Trebárs tuto, alebo kde? Na... Počkať. Tuto ma asi neuvidíte. Že by... Ah, nie. Tak, okej. No, proste ľudia, všetko, zase u nového videa, tak... Gabody, čo to tam kúkaš? Gabovi? Okej, tak, no, proste... Neviem ani, dneska som si tiež nepísal na nápisník. Tak, okej, proste ľudí, pôjdeme, neviem čo robiť, proste, budete sa takto kúkať na Gabodyho. Takto mám tu policím Dobre. kamerku. Gabody! Ha, ticho, Gabody. Ja idem natáčať video. Super gábody. Mne to tu v kuse padá. OK. Tak a budete sa kúkať na Gabodyho. Gabody? A ja Takže potom idem nejdem sa natáčať. natáčať. Takže to som to cel. Aha. Takže teraz sa asi nebudete na mňa kúkať. OK, a kde idem? No tak to som sa trošku zamotal. Matuch, kde je? Natáčame. Kde je? Kde? Vonku, myslím si, není. No tak je oné. Tam. Ne? Volá sa Matuch Matu! Kabady? No čo mám tu mať? Ja, mne padol mobil. Lidi. Čakaj. Nepadla kamerka. To si nič z toho nerobte, pravda Gabody. Rady? No, na dnes by to bolo koniec. Dajte like, odber zvoneček. Alebo... Ešte by ste chceli dlhšie? Dobre, alebo je to len takto videjko. Je to jednak Laura 7, no. Tak za chvíľu končíme, aspoň tie 4 minútky niečo dáme a budeme končiť. Tak no, zatiaľ oni posedkáme. A čo to nám nejaká kvapka ešte na nožík? No, už sú 4 minútky. Na dnes by to bolo koniec, dajte like, odber zvoneček. A dajme aj ďalšie videjko a preňho rozhodne like, odber zvoneček.